Čus Kubensky, ale tam ďalšieho videa a dneska po 3 rokoch máme ďalšiu epizódu z portálu. Konkrétne tretia. Ak ste nevideli predchodziu, určite si ju chodite pozrieť. Tak, poďme na to. Takže, máme tu prvý komentár, konkrétne od Mareka. Portals, Ukrajina Boom Boom Zelenský, page, Lukáš X Adam KFC. Zaujímavé. Dobre, ideme to tam napísať. Dobre. Takže Lukáš X Adam KFC a sign je... Bohužiaľ, viac sa mi tam z toho signu nezvestil, už sa tam viac nedá napísať. Takže bude to musieť postačiť. A máme to. Ukrajina Boom Boom. Oh, we're so sorry to hear about your brother that passed away. He gets 5 big booms. Boom, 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 boom. Zaujímavé. Poďme si ju prezrieť. Toto vyzerá byť voda. Pod tým je Oak Slab. OK, to vyzerá veľmi divne. Andesit Slab. OK, nejaká vlna. Nejaká Philip referencia. Wow! NC, ty kokos, koľko šalkov. Potom tu máme nejaký Jungle Strop. Elder Guardiani. Povedal by som, že dosť dobré na to bolo to NCT. Plus tých veľa šalkrov, zase to môže byť dosť nebezpečné. Bol tam Elder Guardian. Teda viacej Elder Guardianov. Bolo to divné, jak vždycky. Takže v tejto dimenzii by som dal asi... tak 5 bodov z 10. Ako ďalší komentár. Tu máme od Filip Kunert 123 a.k.a. No May. Page. Svet lásky. Dobre. Sign. Sign je Kupko je len môj. Sign and close. Dobre. Zelená celostráčková farba. Wow. To čo je? Počkaj, či je tu elitra? Nie je tu elitra. Ale. Máme tu začiatočné veci. Čo už akože moc asi nepomôže, ale hlavná vec, čo tu sú diabloky, bombloky na bone meal, nejaká terakota, sú takéto terakotové filipovské LGBT ostrovčeky. Takže, boli tam diabloky, bone bloky, ice, terakota, veľmi solidný portál. Ohodnotil by som ho asi tak 7 z 10, actually. Bol celkom dobrý, poďme ďalej. Dobre, ďalšieho tu máme Filipa Kunerta. Page svadba. Sign. Kupko. Zas zelený. OK, KFC dimenzia crazy. Na zemi lava. Oh yes. Spicy lava. Sice nič dobré ako v zmysle užitočnosti tu nie je. Ale už len to, že to má farby môjho obľúbeného Nikokáda, a.k.a. Lukáša Kováča, Lukik 38. Tento portál nebol až tak užitočný, ale mal to, chápeš, bolo to KFC farby a Nikokádo Avokádo, Lukik 38. Proste tomu neodolám, takže tomuto by som dal asi tak 9 z 10. Takže Filip Kunert asi túto epizódu vyhral. No a to bude z tohto videa asi všetko. Takže, ak sa vám video páčilo, dajte like, odber, dajte si zvonček, aby vám neuniklo žiadne ďalšie video a asi sa už s vami lúčim. Tak čaute. Ой, слава, слава, Україні слава, слава Україні, всім героям слава.